Dneska robím po troška dlhšej dobe nové video. Ukážem vám takto dve SPŽ-ky a jeden kľúčik zo Škody Felicie, ale prívesok má Audi, no to nechápem. Prvú tu máme takúto francúzsku. To mám od mojho spolužiaka. Vôbec neviem, skade to má, zrejme na vrakovisku našiel, lebo vravil mi, že bol. Škoda Fabia. A vyrobená bola... Tuto hore to je zašifrované. Nevadí, no to asi takto veľmi dobre. Vyrobená bola 2011, 9. Takže 2011, 9. Koľky presne neviem. Druhú tu mám takúto. Veľká Británia. GB. Táto sa mi veľmi páči. Taká, táto je plastová. Plast a táto tak hliník. Potom vám tu ukážem takýto kľúčik. Škoda Felicia. Počkajte. Takýto kľúčik Felicie. Takýto znak. Tak toto lepšie. Takýto znak. Veľmi to nechápem, keďže tu je Škoda Felicia a tu je prívesok Audi. Možno si niekto myslel, že bude mať fajnovú Feliciu, joj, fajná Felicia, bude mať peknú Feliciu. Tak si na kľúčik dal Audi a myslel si, že tomu niečo zlepší na tom aute. Takže, takto. Ja vám ešte v tomto videu ukážem takýto model autíčka. Škoda 120. Mám tu potom ešte takýto model. Škoda 100. Škoda 100. A mám tu ešte jednu. Mám tu ešte jednu. Tatra 603. Takáto Tatra 603. Čo by som vám ešte ukázal? Tak a to je aj všetko. Takto. Čaute.